hrám z LolXLol, dnes vás vítam u nového videa. A dnes sa zahrám Admin Abuse o Stylku a samozrejme som tu s Maximom. Bohužiaľ nedá sa mi písať do chatu, neviem či je mu hej, ale nejde mi písať do chatu. Ahoj. Nejdem čakať, či mu ide písať do chatu. Pretože mne nie. A jemu tiež nejde. Ja už natáčam a je práve 20:54. Môžem dať rebirth, ale v dnešnom videu nie. Som furt vidíte lasery a nič šťastie není. Nie tu niekoľkokrát násobne. Cache multi, či čo to je. Že asi neviem čo to je, ale za chvíľu určite začne Admin Abuse. Alebo už bol, ja neviem. Ale asi nebol. Musí čudovať napríklad, že hore mám 6-7. No. A 100% mám ho v party. Som dal dvojskok, takto sme sa dohodli. Keď jedenkrát skočím znamená áno a keď ho buchnem, tak to znamená, že nie. Keď dvakrát skočím, to znamená, že idem natáčať, takže ja sa idem pozrieť, že čo má on za brainroty. Burrito bandito. Dobre. Lostrala Litos. Lako, počkaj, to bol jaký Lako Karača? Aha, to sú iba tisícky. A hore. To ja mám spolu lepších brainrot. Mám jedného aj normálne z toho lepšieho. Mám lepších brainrotov ako on. On ich má zase viac. A nesťažujem sa len. Piga Snowball. Ideme guľovačku. Asi. Skúsim ho vyprankovať. Kde si? Ja si určite zoberem ten Invisible Cloak, aby ma nevidel. Sa mi píše do chatu. Nie, že normálne do chatu, ale let's get everyone in here. I working hard on the concert, hopefully you'll enjoy it. Že bude koncert. Dúfam, že bude nejaký dobrý. Ten koncert. Mám nejakých teraz práve 8 triliónov asi a ja čakám na natočenie. Teda nie na natočenie, ale na Admin Abuse. Za nejaké 3 minúty to začína. Na hore mi ukazuje mobil. Už sa normálne vypoli snow event, ne. Ale ináč ten dúhový event je strašne pekný. Normálne takto je dúha. Až tam. To je proste pekné. By ma zaujímalo, kde sem je, dobre. Ja som si už pripravil tento volá neviditeľný plášť. To čo urobil? Na 1 hodinu
To má admin, či čo? Keď na 1 hodinu. What? Nechápem. A ináč mám tu Friends Boost, takže... A dávajte Maximový odber. Wow. Proste dávajte Maximový odber. Je to dobrý youtuber, ja tiež mám odber. Neviem, čo furt robí, ale... To je to fokrčino ide. Počka, tam bolo na 1 hodinu. Ja si to schválne pustím. Nie som tu 1 hodinu, nie som vôbec. Pretože ja som tam fakt videl 1 hodinu. Kde je? Kde je? Kde je? Blok. Tak, toto bol nečakaný host, pretože ja som tu iba s Maximom, musel som ho bloknúť. Sorry za blokovanie, ale musel som. Takže nechcem ho naštvať, prosím, nehejtuj ma. To je kvôli videu, to je len kvôli videu, to je všetko. Dúfam, že mi teraz nebude volať, to by bolo ináč hrozné, keby mi volal cez Snapchat. Hi everyone! Už to začína! Welcome! Jak sa smeje. No... Ak bude spawnovať Bruno Marsa, toho si určite zoberiem. Našťastie mi nemôže nadávať kvôli tomu, že jemu nejde chat. Jemu tiež asi nejde. OMG. Svinina bombardino. Prečo? Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. On ho teraz bere, teraz ja berem. Lucky block. A teraz on bude brať. Ja si ho zatiaľ idem rýchlo otvoriť. Hej, čo podvádza? Je ona, potom ja. Hej! Lucky block. A berem si aj toto za to. Lucky block. Tak. Chihuahuini takonini, to si vymažem. Toto si otvorím, toto si vymažem. Toto si tiež vymažem. Toto si tiež vymažem. Teda nie vymažem, ale otvorím. Lucky bloky a chrabrony moneta. Nič dobré. Los Traleritos, the Bruno concert soon. On si kúpil Los Traleritos. Nech si to ale nechá. Teraz sa ideme hádať o bloky. For a bit before. On bude spawnovať. Ne! La vacca Saturno Saturnita. Berem lavaku. La vacca Saturno Saturnita. Gramas? Čo je to gramas? Ináč admin abuse sú podľa mňa strašne dobré. Spawning 2500 gramas. Ok, kľudne, ak sa nám tu, pretože toto teraz hrám Lucky serveru. Nemyslíš vážne. You get lucky, you wanna see.
Unboxing. Neviem, či to počuť, ale... Lucky bloky! Nie, to bol iba jeden. Či? Čikletéra! Čikletéra, OMG, čiklet... On mi tam dal sentrinu. Pipi kiwi. Cicleteira bicicleteira. On mi tam dal sentrinu. Cicleteira bicicleteira. On mi tam dal sentrinu. Mám ju? Cicleteira bicicleteira. Cicleteira bicicleteira. Yes! Mám čikletéru, mám čikletéru, mám čikletéru, mám čikletéru, mám čikletéru. OMG! 11 miliónov! Bruno Mars koncert. Áno, Bruno Mars koncert. Two songs sú tu. Prosím, nech tam bude APT. Že normálne APT. To bolo fakt staré, ale... Wow! Ale ináč som rád, že som stihol. Ja tam tiež dám sentrinu, ako chce. Ale sentrin si. Tak, je tam sentrina. Lucky block. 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 No najskôr sme sa nie takto, ale stalo sa dačo toto a Lucky block. božiaľ teraz sa tu asi hádame. Zatiaľ si zoberiem Lucky block. Lost. Lucky block. Lucky block. La cucaracha. Coco fanto elefanto. La cucaracha. Trippi troppi troppa trippa. Lucky block. A čo mi padlo vlastne? Lucky block. Blbosti. Rýchlo. Ja sa normálne trasiem. Neviem prečo, ale Bruno Mars concert in 5 minutes. Los Catinos, nič. Chihuahuini, takonini, tiež. A som na to La Cucaracha. 1 milión za sekundu. Asi budem rozdávať, ale neviem. Toto možno bude dlhé video. Pinata also brain rot after the concert. Hej. On si zobral... Hej. Don't miss out. Oh, don't miss out. OMG, dávam sentrinu. Tak je tam sentrina. We only play one time. Let's our friend now. Ja si zobrám toto. Aňho. Murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre 4 sopilotes y un rato los ajustan. Murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar To čo je? entre 4 sopilotes y un rato los ajustan. Za chvíľu asi bude ten koncert, je La Cucaracha event, mám nejaké veci. Spawned 5 strawberry elephants. Dúfam, že got lucky record it. Two minutes. Please, La Cucaracha, please, sa mi, teda ne La Cucaracha, ale strawberry elephant.
Samý aktiv 12 krát. Lak. Guys! Ja sa totálne trasem teraz. Nie, že by mi bola zima, ale ja sa bojím. 15 krát luck would show active during the concert. Yes, za 15 krát luck na koncertne. Leaderboard. Leaderboard a samiko. Log, blok. Neviem prečo, ale oni nechápu, že ja natáčam. Everyone get in here now. Bude koncert. Bude koncert, ja chcem získať limitku. OMG. Are you ready? Let's go it. Oh. Poď! Yes! Túto pesničku nepoznám, ale chcem získať limitku. Že vraj vie písať do chatu. Klamár. Ale ináč, jak vyzerá tá grafika, som si všimol. Neviem... divné steny. Let's enjoy this for the next 6 minutes. Za 6 minút toto končí. I'll spam Brunito and a secret lucky block after. Bruno! Bude spawnovať Bruna. Keď sa bude dať čo spawnovať, tak ja tam dám Centrinu. Prosím, nehejtuj ma, toto je len na video. Nie na video, ale we working hard on all the lights and everything. We're happy with how it came out. Natáča mi to vlastne, natáča, dobre. Hopefully you all enjoy. Girafa celestre. Blbosť sa spawnula. Sold Roblox and Atlantic Records VTV. Mám bombu. Neviem na čo je, ale... Tralalelo tralala. No... Ja si zoberiem všetky veci, ako by som ho mohol zastaviť. Bunny slap. Toto si vymením za toto a toto si vymením za toto a potom si kúpim ešte Medusa Head. Nie Medusa Head, chcem Flying Carpet mi asi nebude treba. Banger nejaký. My Lone of my... W Bruno. Girafa celestre. Ešte dám Boogie Bomb. Tu si
vymením za toto. Za Flying Carpet. Forever after. Please. 15 krát lak. 15 krát aktív. To je asi jedna z jeho obľúbených pesničiek. Či neviem. Ide TTT, Sahur. Ale je tu toto a asi s tým Bruno Mars a ďalšie eventy sa miešať nedajú. Pakramat mama. Ale ako to svieti, pozerajte na tú grafiku. Ja sa asi pozriem, že čím to je. Ukáž? Do nastavení sa pozriem, že... La strala leritas. Teraz mám jednu z tej najlepšej grafiky a vyzerá to ináč fakt dobre. On si zobral také nubské veci. Girafa celestre. Ja som mu zrušil centrinu! Yes! Toto bola zatiaľ najhoršia vec, čo som mohol urobiť. Ja som mu zrušil totálne centrinu! GG pre Maxima. Dajte mu like a odber, že toto musí... A ty brainoti vyzerajú fakt pekne ináč. Mne sa za chvíľu zruší centrina, ja tam dám asi novú. Tak. Ľahko môžem zničiť tým, že ju slepnem. I love how the laser turned out, special the slowed ones. To úplne vidno, že sa tam chce priblížiť. A spawning Brunito Marcino after. OMG. No. It's so extreme. Ja sa bojím totálne. Brunito Marsito. Brunito Marsito. Yes! Brunito Marcino!
si dám najvyššie, on sa už nedá získať. Secret block time. Lucky Bude block. Rýchlo. Zatiaľ zoberiem secret block. Lucky block. A... Chápeš? Kde on nemá Brunita Marcina, síce nemá nejaké eventy, ale furt ja si ho dávam miesto 6-7. Pozerajte na ňoho, jak flexí. Chápete? Pretože ja nechápem. Troppa trippa. Lucky block. Lucky block. On neviem prečo, ale nebere bloky. Lucky block. Lucky block. To čikletera nebudem nakoniec asi rozdávať. Ináč sa mi to seká, ale mne to nevadí. Tieto veci si tak maximálne vymažem. A sa idem ešte pozrieť do shopu. Ako je ten admin panel, tak list of commands. Keď to kúpim, budem mať list komandov. Did you like the Bruno Mars concert? Seká sa mi to. OMG. Ja si zmením grafiku na najmenšiu. Tak, to je najmenšia grafika. Je Lucky block. Mythic. To ja neberem, pretože to je hrozné. On je pre mojou base. On mi chce dať čo majznúť asi. Ja mu dám Maximovi fríčko, toho čikletéra. Čikletéra, ktorý má 11 miliónov. We also added a new brain rod here. Nový OG není. It's raining tacos. The sky. To je dobrá pesnička sem. Opa. Scoop? Goat. Goat! OMG! Casito Satalito. Goat. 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 Ok, má free Lucky Block Secret. Mám nového brainrota, ktorý sa volá Goat. OMG. Lucky block. Tun! Tung sahur. Lucky block. Nie je jedno, že idú Lucky Blocky. Ja som Zahura. Tung sahur. Tung sahur. Los Lucky Blocks. Mám Sahura. Zamkynam. Otváram Sahura. Los Lucky Blocks. Pozerajte. Sahur.
Los Lucky Blocks. Lucky Block. OMG, mám tung sahur. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Is raining lucky blocks. Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Toto je, ja mám Brunito Marsino, či čo to je? Ja idem otvárať bloky. Tak. Oficiálne mám tung sahura. On ani moc tung go nespawnuje. Please, los burritos. Ne, los chihuahuinis. A toto určite budem využívať. Pretože je to strašne dobrá vec. Inak som si pripravil aj Medusa Head. No to som už ukazoval. Koľko minút vlastne natáčam? Neviem ani. But the next update we're adding new rebirth. Počkaj, nie som už ukázaný. Maybe fuse machine time. Počkať. Fuse. A new brain rods in the lucky blocks? Yes! Yes, Sammy, please! Už nie som ry. No tak. Som mi aktív 12 krát. Som mi aktívnu dal aktív 12 krát. Oh, the snap. Giraffa Celeste. A na Bubble Machine už nie je Collect Zone. Ja som to niekedy hrával vtedy, keď ešte tam bolo, že Troppa Trippa. Collect Zone. Tam ide Giraffa Celeste. Oh. Tu asi zoberiem, budeme asi rozdávať. Get all the Taco Tuesday brain rots. Giraffa Celeste. The taco base look so yummy. Bude taco base. Toto písal správne. Once you add more base skin is general. Počkať, ak môžu padnúť ten next update. Teraz neviem, ja sa idem pozrieť do Robux shopu. Troppa Trippa. I ready everything. Oh. No tam nové nie. Tam nové tiež nie. Som... No. Get OP Bruno, Brainrot, you wanna see it? Dúfam, že bude spawnovať tých Bruno, teraz spawnujú. On mi chce ukradnúť Brunito Marsino.
mi chce ukradnúť Brunito Marsino. Coco Fanto Elefanto. Nemáš mi kradnúť Brunito Marsino. 3 road plus 4 krát luck for real. One more snap. Tak tá medúza hned mi nebude vôbec treba. Som... Coco Fanto Elefanto. Bambu Sahur. Tralalita tralala. Bambu Sahur. Kerupuk pagi-pagi. Žirafa či leste s asi 3 mutáciami, neviem prečo je. Jedno je asi priehľadné. Normálne sa mi dal Yin a Yang event. Prečo je tu ten event a nie je tam vôbec ísť? Neviem, ale... Ináč tento má asi nejaké 3 eventy, či neviem. No je priehľad. Poď nejaký event! Please, nejaký event, please! Tim Cheese. Tak. Alebo normálni Pipi Kiwi, oni sú toto. Budem rozdávať asi Yin a Yang, nejaké. A to Tum Sahura si určite nechám pozerať na ňo, bez jediného eventu. Blah. Skúsim sa tam dostať Quantum Clonerom. A som tu sám. A už sa pripojil. Maxim sa pripojil.
Ja mám rád basketbal a toto je dačo ako basketbal, tá Lego, teda tá Gold. Neviem prečo ju vymyslel vlastne. Počkať, ona je Gold a má... nemá žiadne mutácie, proste je iba Gold. On má otvorenú bejsku. On sa odpil. Som tu. Person. To by bolo všetko. To by asi bolo všetko, takže čus.